Bonjour, madame et messieurs, bienvenue à l'automobile magazine Top Speed Slovakie. Dúfam, že si nezahrešil človek. Neviem. Tak toto nebolo ani po francúzsky, ale znelo to po francúzsky, skoro ako keby Hercule Poirot vás vítal. Ale nezačíname po francúzsky náhodou, pretože dnes tu bude, ako som si teraz vlastne uvedomil, exkluzívne o francúzskych značkách. A navyše obe tie autá, ktoré máme v relácii, budú z jedného koncernu. Navyše, ale ja chcem povedať, že hneď to prvé, a ani to druhé dokonca, by v redakcii Top Speed, no, ktorého Maroško menej. Je vlastne takým tým otcom zakladateľom, by nemali šancu, pretože kedysi to bola naozaj redakcia o autách s vášňou, tak si to naznačil. Čo znamenalo nie len, že teda veľa konských síl, ale proste mali to byť naozaj také autá, ktoré vás doslova že vzrušia. Aj keď na druhej strane zase to musím skorigovať, že v podstate Peugeot 2008, tak ako ho dnes poznáme, je svojím spôsobom veľmi vzrušujúca. No určite, a špeciálne pokiaľ je to auto, ktoré je vo verzii GT, čiže v tej najvýkonnejšej možnej. A aj ten dizajn tomu veľmi pomohol, pretože bolo tu také obdobie temna, kedy tie Peugeoty nevyzerali úplne najlepšie, pravdu povediac. Dnes sa to dosť obrátilo. Tá karta je taká, že vyhovuje to mladým aj starším a babám aj mužom, takže celkom v poriadku. A naozaj Peugeot 2008 je mne veľmi sympatický. Navyše stojí na základoch 208, ktorá celkom nedávno získala titul Auto roka v Európe, takže, a vyrábame ju v Trnave. Tak. 208, myslím. Takže tých dôvodov, prečo 2008 je hneď niekoľko. Skôr to druhé auto, potom, ktoré príde neskôr, to Berlingo, to už fakt nerozumiem, prečo si to dovedli. Začníme 2008. No počkaj, musím ti otvoriť, chápem, toto je vždy trošku také, áno, nech sa páči, našiel som. No už som sa bál, že si som nerobíš srandu. Nie, ale to ty musím toto. Počkaj, vypnem rovno aj štart stop, lebo ty ma hneď dodžubeš, že to, dobre, našiel tak som. Tak keď máš rád tú funkciu, no, tak hovac, si ju potom nenechá. Hlavne v tomto aute ináš mimochodom, chudáčik, ten trojvalček, vždy keď ho tak zatrasie, jak chorého psa, tak fakt, že tu sa ten stop štart systém schovať nedá, hej. No, tak vítaj. Ďakujem. Čau. Tak hovor, dýchaj, kúkaj. No veľmi sebavedomo vyzerá zvonku to auto, veľmi sebavedomo. Až sa mi nechce veriť, že toto stojí na 208, ktorá mi je veľmi sympatická, ale tá je taká roztomilá, taká bublinka, babská vyslovene. A toto auto, a neviem, že tak úplne, že komu by mala patriť najviac, lebo to je také unisex. Ja si stále myslím, aj keď si sadneš za volant, že to musia byť skôr ženy alebo možno útlejší chlapi, aj keď my dvaja nie sme nejaký veľký robustný, ale keby som bol fakt, že veľký chlap a nefajčil od 12 rokov, tak asi by mi tu bolo trošku málo, ale aj dizajnovo si myslím, že to je pre ženy alebo pre takých metrosexuálov. Fakt. A v dobrom slova zmysle. Lebo tak akože deje sa tu strašne veľa vecí. Aj vonku, aj vnútri, tie tvary, to je jak zložitá tá prístrojovka. To som ešte asi nevidel, ale nechcem tým povedať, že je škaredá. Ale je tak akože, no, keby sme boli v nejakých zážitkových takých autíčkach, takých tých, vieš, že prosto, že prídeš tam si v nich 10 minút a máš mať zážitok na celý život, tak takto by to tam mohlo vyzerať. Aj mám sa kde držať, keby si náhodou so mnou veľmi rýchlo chcel chodiť. A medzi nami k tomu sa ja chcem dostať a zase to pochopíš, keď budeš za volantom, že jednak ten malý volant a celé to sedenie je vyslovene ako v takom zážitkovom simulátore. A to ja volanti. Som ešte nebol úplne najnižšie. Ideš dolu, no jasné. Človeče. Ja som tiež úplne dolu, ale potom trošku nevidím na tie budíky. Aj k tomu sa ešte dostanem podrobnejšie, lebo tento iCockpit, ja si na to stále neviem zvyknúť. Ja som veľmi zvedavý, čo povieš ty, lebo urobil som si takú malú, taký prieskum, takú anketu. Hej. A vždy, keď si sem niekto sadol, vždy sa musel trošku takto podkasať, trošku zdvihnúť. No však tak na to máš výškovú nastaviteľ. No, ale ja chcem byť dolu, ja chcem mať volant vyšší a tým pádom ten iCockpit mi to reže ten volant trošku. Hej, čiže nevidíš, koľko chodíš a dostávaš pokuty za rýchlo. Aj keď vidím, koľko chodím, ale proste mám pocit, že niečo sa mi tam skrýva. Aj keby sa tam hneď nemalo niečo skrývať, furt mám pocit, že za tým niečo je, lebo nevidím na celý ten budík. A ten 3D, ty si ho už zažil na 208. Ale to není ďaleka prvé auto, veď Peugeot toto robí už druhú generáciu. Ale 3Dčko robia teraz. 3Dčko teraz, ako 3D. A ešte sa to o to skomplikovalo, že to 3D musíš trošku naštudovať, ale keď si na to zvykneš, no prosto musíš si na to zvyknúť, aby si rýchlo. A IMAX okuliare, také tie 3D okuliare do kina.
aby si to videl správne, čo? Bože, toto auto vie udržiavať jasné pruhy, vie to robiť? Vie to robiť celkom, áno, vie to normálne robiť aj dokonca takto, keď ideme teraz po meste, že sa vie zavesiť vyslovene na auto a veľmi pekne pri zapnutom adaptívnom tempomate, veľmi pekne udržiava, to musím pochváliť. Mm-hmm. Je to trošku niekedy konfliktné, že vyslovene ti drží neviditeľná ruka volant, že normálne volant zamknutý, trošku sa tam akože s tým trápiš. A jedno, čo robí tento adaptívny tempomat trochu menej elegantne je dobrzďovanie do takejto situácie, že robí to tak skokovo, že ešte kúsok, ešte pol metra si dám. Aha. A tak. No ako tak počúvam, zvyknem si, je kľúčové slovo tohto testu, pretože zaznelo toľkokrát, aj cockpit, nezvyknem si, prosto tak nezvyknem si, no proste takto, keby som mal ruku a stále akože vidím ťa, ale furt mám pocit, že niečo môže byť za tým volantom, takže ja s tým mám problém a ako asi jediný na Slovensku motoristický novinár sa k tomu proste otvorene priznávam, že mne táto koncepcia prosto nevyhovuje, ale keby som musel s tým autom jazdiť, no tak si fakt zvyknem. No. Asi, chápem. No a ten druhý taký faktor, ktorý je o tebe dlhodobo známy, aj keď pravdepodobne nie je divákom Čaku, Čak TV, je, že ty nie úplne ľúbiš trojvalce a ja som na začiatku tak veľmi, že teda však budeme mať výkonný motor, najvýkonnejšiu verziu, jasne, jasne, verziu jasne, GT. Jasne, áno. Mali sme takú, jazdilo to pekne a to a ten motor teda... No nie, no proste nie. Tri valce nemôžu byť štvortaktný motor. Môžu, samozrejme, ale voľačo k dokonalosti tomu chýba. Ale aj tam si už trošku zvykám. No ale poďme sa trošku o motoroch rozprávať. No, len samozrejme, že stále trojvalček, áno. Tak už si na to zvykni, prosím ťa, starý môj. Už, nie. Už turbo éru si nejak prežul v minulom 10 ročí a teraz už treba... Dobre, a to máme, že zvuk akože normálny. Jo, a vieme mať ešte väčší zvuk, vieme mať silnejší. Samozrejme, zvuk taký sentimentálny, silný, syntetický. Športový režim máme. Počkaj, športový režim a potom... Ale toto ti nie je úplne ďaleko od takého, že naozaj, že teraz ťa vezmem na takej R5-ke, že sa povoziť niekde do lesa. Vieš, keď taký ako novinársky zážitok, že prosto sadnite si ku mne, pane, a ja vám ukážem, čo to my robíme celú sezónu. Trošku horšie je to pri rannom prvom naštartovaní. On ten trojvalček ráno má fakt sám so sebou problém. Myslím, jemne trochu, no má taký problém tak akože jemne zamatovo naštartovať, aby sme boli úprimní, no. Takže ráno prvý štart, ten... Cold start, je to taký pozoruhodný. Dobre, čiže na mobil by si to nenatočil a nedal ako zvonenie. Asi úplne nie. No, a koľko máme parametre, mi povedz. Že koľko parametre je toho motora, koľko je kilowatty, newtonmetre. Z troch benzínových možností máme my, keďže máme model GT, tak máme jediný možnú verziu, najsilnejšiu, 155 koňovú. To není málo na takéto auto. To vôbec není málo. Čiže 240 Nm tiež nie je málo, dokonca 1750, čo je úplne super pri 1750 otáčkach, takže pri 2000 sa pekne krásne budí. Len neviem, či ty zo svojho miesta vidíš, potom si pozrieš, odčítať otáčky z tohto. Vidím, hej. No to je také tieňovanie, to je taká palička. Toto prosto nie je na to, aby si sa zaoberal dve stovkami alebo stovkami. Vieš čo, už sú aj autá, ktoré ti vôbec nepovedia. Ne. Takže chvála Bohu aj za to, i keď je to šialené, hej, že my sa vlastne ideme tešiť z toho, že vôbec vieme, kde zhruba sme, že či medzi dvojkou alebo trojkou, alebo medzi trojkou a štyrkou. Že to proste je nejaké otáčky. No a dynamika, že z 0 na 100... 8,6... No ja som dúfal, že to by malo byť pod 10, je to, hej? Je to, určite pod 9, čiže je to niekde na úrovni 8, 6. Nejdeš to teraz robiť, dúfam, lebo pozerám, že je tam 40-ka už zase odtiaľ potiaľ, ktorú mi náš medzi... Číta. Z hľadiska tých bezpečnostných systémov je to veľmi fajn. Číta, môžem samozrejme tú rýchlosť akceptovať, môžem si ju hodiť do tempomatu. Toto všetko už je viac menej známe. Uh-huh. Môžem radiť pod volantom, je tu 8-stupňový automat, čo je veľmi fajn, veľmi dobrá kombinácia. Automat, ktorý tú osmičku zaradí až vysoko nad 100 km. Tak pane Bože, chvála Bohu. To... Veď, vieš, už sú auta, ktoré chodia na sedmičke v obci, vieš, to je... Ako sa ti sedí, ešte ma zaujíma, lebo veľmi sedadla, dobré. Veľmi u mňa sedadla vyhrávajú v tomto aute. Niekto tvrdí, že sú mu trošku úzke tie sedadlá. Tak niekto má 90 plus kilogramov, hej? Ale ja ako mám 75 približne. Krásny hokejový zadok vypracovaný mám ja, čiže tým pádom fakt, že mne sa sedí výborne a mám rád tieto kompaktné sedadlá. Veľmi. A ešte aj povrch je príjemný. Proste veľmi kombinácia dobré. Celé bočných, kožených, áno. A ani nemám pocit povedať, že tu hladkám takú vyslovene z umelej hmoty čiernu látku, ktorá sa tvári, že je koža. Fakt mám dojem, mekučke to je také príjemné. I keď
nepochybujem o tom, že tu sú aj také materiály, že tu sa, vieš, robí sa to na cenu, hej, toto není prosto vyslovene prémiové auto. Isté, však je tu veľa tvrdých plastov na dverách, ale oceňujem, že tu je veľa aj miest takýchto očalúnených, kvázi kožových, pekne prešívaných, farebná niť, ktorá sa dá skombinovať farebne aj s ambientným jemnučkým osvetlením. Tak či tak, Peugeot 2008 je naozaj na pohľad veľmi pekné auto a to už také tie užívateľské detaily samozrejme my rozoberáme v tých testoch. Môžete si to pozrieť dopodrobna na YouTube, na našom kanáli, kde v podstate všetky tie detaily ďalšie môžete vidieť v siahodlhom polhodinovom videu. My na to teraz čas nemáme. Ale pochopiteľne, ja som si musel nájsť čas na to, že som sa posadil za volant, pretože... No to je jasné, ty musíš... Keď máme najvýkonnejšiu verziu, jasné. Tak to je prosto povinnosť. Takže presadli sme si, aby som ja objavoval a zisťoval, a nebolo to poprvýkrát, že či ten iCockpit a volant mne tak nejak vadia, alebo už sa nezvykám, lebo boli časy, a nie je to tak dávno, tú vec robí Peugeot, no už druhé 10 ročie vlastne, že sa snažili to urobiť tak, aby... Ono to má jedno také celkom zaujímavé, takú históriu, povedzme, chceli čo najviac miesta vnútri na čo najmenšom pôdorise. Takže prístrojovka veľmi hore, vpredu cestujúci a tým pádom aj vzadu cestujúci čo najviac dopredu. Takže sedíme inak, nie je úplne bežne a nevidím všetko, pravdu povedať, za ani ja. Veď pozrite sa na to, ako sa mi páčilo. Mne to skutočne pripomína skôr taký simulátor PlayStationu, maličký volant, ľahké ovládacie sily, celkom slušný priestor okolo vodiča. Musím povedať, že hoci sme v malom aute, tak nenarážame my dvaja do seba a aj toto je všetko také primerane veľké, že nemám pocit stiesnený. Mm-hmm. Dokonca ti poviem pravdu, že v niektorých väčších autách mám stiesnenejší pocit ako tu. Súhlasím. No. Súhlasím s tým. Takže spolu s tým kufrom, spolu s tým miestom na zadných sedadlách, kde si môžeš zastrčiť nohy pod sedadlo, kde si normálny dospelý človek, samozrejme nie nejaká ozruta, lebo však zadné sedadlá okrem autobusu nie sú stavané na veľkých ľudí, dokonca v autobuse niekedy ešte horšie. Čiže pre mňa je toto skôr skutočne, že takmer priestorový zázrak. Fakt. My sme takí trupíci, čo nemáme dlhé tie trupy. No my nemáme dlhé nič vlastne, iba vedenie niekedy, no ale... No a dobre, čo sa týka takýchto vecí, ktoré majú tí do 25, do 30 rokov najradšej, že infotainmenty, konektivity, no, kábliky... No samozrejme, oslovil som nášho guru na mediálne systémy, Miško. Miško tu vidí niekoľko takých zložitostí pri ovládaní tohto systému. Niektoré veci sú také pre ňoho nie úplne intuitívne. No základná otázka je, je tu CarPlay Android Auto? Je tu CarPlay, je tu Android Auto, ale je káblikový. To nevadí, veď to je v pohode. Jasné. Úplne. Čiže tu je alebo tu tam? Veľa, je tu veľa USB pripojení. Dve vpredu, dve vzadu, ale toto C-čkové pripojenie nie je dátové. Čiže ak máš C-čkový kábel USB-C, USB-C, tak sa tadiaľ to nedostaneš do Apple CarPlay alebo Android Auto. Čiže musíš mať USB-A a USB-C. Čiže musíš mať dva káble. Musíš mať jeden, ale taký, ktorý má dva konce. Čiže napríklad. Rozumiem, no. Hej. Veľmi pekné sedadla. Veľmi sa mi to páči. A výhľad je výborný dozadu, lebo mám plný späťak zadného okna, tak toto mám veľmi rád. Horší výhľad je cez tieto stĺpiky trošku. Tam, áno, tak, no tak dorohol, tak, hej. Tie sú také masívnejšie. A keď si sčítaš ten stĺpik aj so zrkadlom, tak sa môže stať, že niekedy trošku niečo prehliadneš. To je trošku horšie, ale tak aspoň je to pevnejšie. Ó, ale tak pruženie je také... Také tuho, nemecké, také... No, nedával som chvíľu pozor, trafil som jamu dve a vúha, je mi to ľúto, že som ich trafil. Sú tam osemnáctky, na GT-čku sú osemnáctky. Teraz keď sa na to vyslovene fixujem, že teraz všetko... Hej, teraz vnímam hmatom, ale nie na rukách, ale hmatom na zadku. Hodnotím, že asi by sme na tom mohli mať možno sedemnáctky radšej, nie? Áno, áno, z tohto hľadiska... Prečo určite sa mi vypol motor? Lebo sme vypli medzi tým, korežíme medzi časom. Za každým to sa treba za každým, keď vypneš motor, tak si ho musíš nahodiť, ale ja už to viem veľmi rýchlo robiť na dva kliky. Raz, dva. Ja chcem ešte jednu vec, lebo ten volant je že preposilovaný, taký fakt, že fúha.
toto je nové videohra, tento volant. No a to je presne, ale za konverácia, videohra, áno. Takže ja si idem trošku zaútočiť na takéto zákruty, tu nám mám rád takéto, ooo, počkaj. A tu ešte sa nám zbúrili všetky kone pod kapotou, zvuky, jak sa patrí, rekvaltujem si sám, dá sa, uf. No dupe to otro auto po tých nerovnostiach, dup. Počuješ ho? Áno. A na ubratie, pozri sa, kto zahazuje riteľ, človeče! Toľko teda Peugeot 2008, ktorý navyše ako keby z oka vypadol svojim väčším súrodencom, lebo je to presne ten matrioškový systém. Viete, matriošky, že menšia do väčšej a do väčšej. A presne tak to vyzerá podľa mňa svojím spôsobom aj 3008 a 5008. Ale keď už hovoríme o tých väčších a väčších autách, a navyše na úvod sme povedali, že to bude v koncerne, všetko v pôvodnom koncerne PSA, tak urobíme dnes jednu úplnú výnimku, pretože občas na kanáli Top Speed na YouTubeovom máme aj také užitkovejšie verzie. No, máme, napriek tomu, že nebudeme sa im venovať ani v budúcnosti, sľubujem, nejako veľmi často, ale urobili sme výnimku aj kvôli tomu, lebo v tom teste sme chceli overiť jednu vec. PSA koncern špeciálne sa snaží ľudí presvedčiť, že vlastne nie je nutné mať pohon oboch náprav, pretože si vraj vystačíme s nejakou chytrou elektronikou na pohone jednej nápravy, v ich prípade vždy prednej. Oni to hovoria pravdepodobne aj kvôli tomu, lebo oni nemajú ten pohon oboch náprav úplne k dispozícii. Spomeniem si iba na jeden jediný model, a to bol vlastne hybrid, že vzadu elektromotor zabral na 508 RXH alebo RHX. Také niečo, tak nejako sa volala. A vlastne Berlingo bolo jedno z aut, ktoré je tiež vybavené tým grip kontrolom, a tak si si šiel skúsiť, či to teda vôbec niekde v lese môže pomôcť. Tak pozrime sa na to, či môže. Priznám sa, že Berlingo ma vyprovokovalo, keďže tu vedľa radiacej páky je aj ovládač pohonu Grip Control, ktorý je akousi náhradou za pohon všetkých kolies, hoci nič nenahradí pohon všetkých štyroch kolies, to nám je všetkým jasné. Tu ide skôr o prácu so stabilizačným systémom, teda hlavne s programom, ktorý riadi protipreklzový systém a má viacero polôh. No, priznám sa, nie som veľkým fanúšikom tohto systému a dokonca Berlingo so svetlovýškou 16 cm poskytuje len také mierne nadštandardné vlastnosti pre jazdu, povedzme v ľahkom teréne alebo presne po takejto lesnej ceste, po ktorej sa dá prejsť napríklad k chate, alebo keby bolo zasnežené, tak napríklad po snehu. No tak poďme si teraz vyskúšať, či vôbec nejakým spôsobom v týchto podmienkach, ktoré nie sú úplne takými typickými pre testovanie pohonu Grip Control, tak aspoň trošku skúsim pochopiť, že či nejako, keby som ho nemal, teraz vlastne krížim. Počkaj. Dúfam, že to tu dovtedy tak rozriem, že už nikdy, ale že nikdy sa odtiaľto nedostane nikto. Teraz ja si môžem dať z tých možností, že sneh, piesok, volím blato a som veľmi zvedavý, čo v tomto povrchu, v tomto lesíku, čo vôbec vyrieším, pretože ešte raz hovorím, mám pohon len prednej nápravy a myslím si, že aj štvorkolka by tu mala čo robiť. Aha, čiže už tu cítim trošku rozdiel v jednej veci, že pokiaľ štandardný stabilizačný pohon mi nedovoluje pretáčať kolesá, lebo tak je nastavený, tak za istých okolností tá jazda v blate, alebo počkaj, teraz sneh nebudem vôbec skúšať, ak sa mi to nezdalo, tak v podstate, aha, jasné, čiže je to jasné, čiže vlastne pre jazdu v blate je možnosť
ten stabilizačný systém povoluje tie kolesa, lebo niekedy je efektívne tie kolesa pretáčať. Čiže ja si myslím, že keby som teraz nešetril to Berlingo a dal mu brutál veľa plynu, tak je celkom možné, že na tento kopček, čo som neveril, keď sme to skúšali, že by som tu ja vyšiel. No, dobre. No viac ako som čakal, nebudem to ďalej trápiť. Súčasťou tohto systému je aj kontrola zostupu, čiže keby som bol teraz otočený smerom dolu, tak viem aj veľmi regulovane zhruba 5 km rýchlosťou zostupovať z prudkého kopca. No, nie som síce veľkým fanúšikom tohto systému a priznám sa, za 350 eur ani neočakávam, že by niečo nahradilo pohon všetkých kolies, ale niekomu to môže dodať na dobrom pocite. A teraz už naozaj poďme z tohto lesa von. Toto je chvíľa, keď si každý hovorí, už sem nikdy neprídem, ak sa odtiaľto dostanem. Poďme na pevné cesty. Dobre, nečakal som to fakt. Grip control. Teraz môžem využiť aj ten... Áno, takto by som pekne pomaličky mohol schádzať z lesa. Drn, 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 drn. To je to. To je to. Ako z toho celého vyplýva, 2x2 sú 4, i keď tak sa auta s pohonom jednej nápravy neoznačujú, ale keď máš 4x4, je to 16 a to je vždy pochopiteľne oveľa. Je to viac. Ako je to milé, je to samozrejme len, ako tam ja hovorím, zmena toho elektronického režimu, čiže napríklad, ako keby si si vypol trakčnú kontrolu, lebo tá napríklad nedovoluje kolesám sa pretáčať. A niekedy si v teréne, v situácii, aj v snehu napríklad, že potrebuješ tie kolesa roztočiť. Ja som sa takto z jednej situácie, kedy si s mojim autom dostal na snehu, na trojke, išiel som krokom a na kolesách som mal, že 120 km za hodinu. Čiže to by vám trakčná kontrola nedovolila. A toto sú vlastne tie zmeny, to sú vlastne zmeny toho režimu. Ale aby sme boli teda presní, nie je to také úplne jednoznačné alebo jednoduché, že to si vypne trakčnú kontrolu a vlastne ste si kúpili grip control. Tak. Áno, jednak stojí len pár 100 eur za príplatok, mám taký pocit. V konečnom dôsledku pre auta koncernu PSA ich odporúčam. Prevedzme, že to stále vie niekde pomôcť, lebo nie je to len to jednoduché vypnutie trakčnej kontroly. Vie to urobiť veci, vie to stále ešte pribrzdiť, pomôcť, možno preniesť krútiací moment z jedného viacej otočeného kolesa, ušmíkaného na tú druhú stranu, takže nejaký neúplne placebo efekt tam je, ale teda, ako vravím, no 4x4 je 16 a s matikou nič neurobíš. A presvedčíme vás o tom určite aj na budúce v niektorom z ďalších testov Top Speedu. Ahojte.